ako. Chlapík príde skôr z tej služobnej cesty a tam so susedom sa oprel tých dverí a hovorí. Ježiš, Laco, Laco, Laco. Tak ja musím, ale tebe sa čuduje. No to není moc dobré. To je zo života. No, hej. Nebolo sa Laco. Ale viem, že príde chlap domov a tiež zbadá inflagranty a hovorí, všetko viem. Úplne všetko viem. A ten chlapík, ktorý po 20 hovorí, dobre, no tak koľko obyvateľov má Peru? Všetko vieš.